Do WebJetu sme pridali možnosť autorizovať sa cez protokol OAuth 2, ktorý vám umožňuje ľahko integrovať sa na rôzne služby, ako napríklad prihlasovanie cez Google, Facebook alebo cez iných OAuth providerov, ako napríklad dnes často používaný Keycloak. Tu vidíme prihlásenie do administračnej časti, ale rovnako je možné používať prihlásenie aj do zákazníckej zóny. Používatelia sa pri prihlásení vytvoria, tuto, aby sme videli, je zoznam aktuálnych používateľov, ktorých mám vo WebJete, a ja najskôr vám ukážem prihlásenie do administrácie. Zvolím Keycloak, lebo ten má tú výhodu, že vie mapovať aj skupiny používateľov, takže napríklad vie mi vytvoriť používateľa, ktorý má administrátorské práva a patrí do skupiny práv administrátori. Napríklad Google vás vie prihlásiť, alebo Facebook, ale nevie mapovať priamo skupiny podľa skupín, ktoré sú definované niekde v Google, lebo Google samozrejme žiadne skupiny definované nemá. Vidíme prihlasovaciu obrazovku Keycloaku. Tam môže obsahovať aj rôzne ďalšie možnosti podľa jej konfigurácie. Volíme používateľa admin user, prihlásime sa a sme prihlásení do administrácií. Môžem sa vrátiť aj do tejto druhej karty, kde mám otvorenú administráciu ako iný používateľ. Vidíme, že vznikol nám používateľ admin user Keycloak a keď si ho aj pozrieme tohto používateľa, tak vidíme, že sú vyplnené nejaké údaje, ale dôležité je, že v právach má aj povolený vstup do administrácie, má aj skupinu práv admin. To všetko sa dá nastaviť, ako sa mapujú tieto používateľské skupiny, ale znamená to, že vám stačí jeden, nazvem to Identity Management Server Keycloak, v ktorom vytvárate používateľov, iba mu nastavíte oprávnenie, že áno, je to administrátor WebJetu a už vo WebJete ho ďalej toho používateľa nepotrebujete vytvárať. Pri každom prihlásení sa zosynchronizujú jeho používateľské skupiny, aj práva, ktoré sú nastavené v tej skupine práv admini, čiže vidíme, že nemá plné práva na WebJet, ale len tie, ktoré sú nastavené. Ak by ste použili na prihlásenie do administrácie tú integráciu cez Google konto, tak pri prvom prihlásení by vám síce vznikol používateľ, ukážeme si to na tej zákazníckej zóne, ale nezíska prístup do administrácie, to už potom toho používateľa potrebujete nastaviť mu oprávnenie a potom už by mohol sa prihlasovať napríklad aj do administračnej časti. Ale ja sa tu odhlasím a ukážeme si prihlásenie do zákazníckej zóny napríklad cez toto Google konto. Tu je výhodné napríklad práve pre také zákaznícke zóny prihlasovať sa cez Google alebo Facebook, aby používateľia si nemuseli pamätať ďalšie heslá. Samozrejme dá sa aj nastaviť v konfigurácii WebJetu, ktoré prihlasovacie možnosti chcete mať v zákazníckej zóne a ktoré chcete mať v administrácii. Napríklad tu by som nechcel mať ten Keycloak, chcel by som mať len Google a Facebook a naopak v administrácii by som chcel mať len Keycloak. Skúsime prihlásenie cez Google. A vidíme, že ma prihlásilo, vytvorilo mi nové konto Luboš Balát a je nastavené, že ma zaradilo do skupiny VIP klienti a bankári. Ako som hovoril, nedá sa to synchronizovať priamo s Googlom, ale fixne sa dá nastaviť, že do akej skupiny má prihlásiť, keď vytvorím konto cez Google prihlásenie. Zase to môžeme pozrieť v administrácii. Vzniklo tu konto Luboš Balát. V tomto prípade on vygeneruje prihlasovacie meno podľa e-mailovej adresy, podľa toho, čo je pred zavináčom, prípadne ak také konto by už existovalo, tak by vlastne vygeneroval nejaký náhodný reťazec. Stiahne aj fotku z Google, to je ďalšia informácia, ktorú vie stiahnuť, ale keď sa pozrieme na práva, tak vstup do administrácie tento používateľ momentálne nemá. Ak by som chcel, ale viem mu takýmto spôsobom povoliť práva, už ak používateľ existuje, tak v takýchto prípadoch sa tie práva zachovajú tak, ako som ich nastavil. Teda to je rozdiel medzi Keycloakom a takýmito prihláseniami, ktoré vlastne nemajú používateľské skupiny alebo nevedia ich nastavovať a mapovať. Takže v prípade, že používali by sme Google prihlásenie, tak viem povedať, áno, takéto sú práva, tie práva sa potom už pre existujúcich používateľov zachovajú. Môžem to uložiť. A teraz keď idem do administrácie, dal by som sa prihlásiť cez Google, tak keďže už som teda práva nastavil, tak sa viem prihlásiť aj do administrácie. Samozrejme v dokumentácii sú k tomu obsiahle informácie, ako poviete, ktoré možnosti sú prihlásené. Napríklad chcete mať len Google a Keycloak, alebo Google a Facebook pre používateľskú zónu a administráciu Keycloak. A dá sa potom aj nakonfigurovať cez konfiguračné premene, do akých používateľských skupín má priradiť používateľ napríklad z Google, do akých skupín používateľov z Facebooku a tak ďalej. Je tu celá dokumentácia.
Pripravili sme pre vás aj Keycloak kontajner, čiže viete veľmi ľahko si spustiť lokálne Keycloak predkonfigurovaný, zase v dokumentácii sa nachádzajú informácie, je tu dokonca pripravená aj šablóna, ktorú si ten Keycloak pri štarte načíta, kde sú už nejaké používateľské skupiny, newsletter, bankári, admini a sú tu aj vytvorení používateľia, ktorých nemusíte potom na testovanie si manuálne vytvárať test user, banker a admin user, ktorých viete ľahko použiť. Pre administráciu sa dá nastaviť aj to, aby sa vám vôbec nezobrazovala takáto prihlasovacia obrazovka Webjetu. Ak by ste používali výlučne Keycloak, tak Webjet automaticky prihlásenie presmeruje na tú Keycloak stránku, čiže používateľ si ani nemusí vyberať, akým spôsobom sa chce prihlásiť, presmeruje ho do Keycloaku, tam sa prihlási a vráti sa naspäť ako prihlásený používateľ, čiže vôbec nemusí mať informáciu o tom, že nejaké iné prihlásenie vo Webjete ako Keycloak existuje. Do budúcna teda viete ľahko integrovať rôznych OAuth poskytovateľov, hlavne keď robíte väčšie, rozsiahlejšie riešenia, nemusíte nič do Webjetu doprogramovávať, tá integrácia je priamo súčasťou Webjetu, stačí zapnúť konfiguračné premenné a bude vám fungovať.